Vítajte pri mojom ďalšom videu, kde sa spolu pozrieme na aplikátory na spreje ako náhrada za striekacú pištoľ. Určite ani vám sa nechce umývať striekacú pištoľ, ak potrebujete nastriekať drobné veci. Na to slúžia tieto aplikátory, ktoré nasuniete na sprej. Máme tu dva typy aplikátorov s červeným kohútikom, tento používam už zhruba 2 roky a viem, jak funguje. A toto je nový z AliExpressu, tento si pozrieme, ako sa bude správať. Nasadenie na sprej je úplne jednoduché, len z vrchu zatlačíte a cvakne. Dôležité je, aby ste trísku vždy smerovali von z tejto pištole, aby ste si ho nezastriekali znútra. Tento ďalší sa zase len nasúva z boku a dbáme na to, aby tá tríska smerovala von z pištole takisto. Striekanie je úplne jednoduché. Vezmete do ruky a stlačením kohútika aplikujete farbu na striekaný materiál. Výhoda tohto aplikátora je, že si nezababrete prst od farby, ako keby ste striekali klasicky len zatlačením na vrch spreja. Jediná nevýhoda toho novšieho, celého čierneho aplikátora je v tom, že kohútik je dlhší a zasahuje až po sprej. Odstraníme to jednoduchým odrezaním časti tohoto kohútika. Osobne používam ten prvý typ, som s ním spokojný, tento ešte musím testovať. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odber na tento kanál, aby ste nepremeškali ďalšie videá, ktoré pripravujem. V popise videa prikladám linky na oba aplikátory, kde si nájdete podrobnejší popis. Čau.